Piatok, 17. novembra 1989, Praha. Studenti z Vyšehradu se po nábřeží vydali směrem k Národnímu divadlu a provolávali taková hesla jako národ sobě, demokratizace a podobně. Dál potom zahlasl na Národní třídu a směřovala k Václavskému náměstí. Ještě než došla na Václavské náměstí, byl jim tam zabráněn přístup. Tisícový dav byl rozdělen do několika částí a vyloženě obklopeny ty skupiny lidí, že neměli ujít. Naopak z druhé strany přijeli Antony a v jednoho Antonu bylo nějaké hlášení, ať se rozejdeme. Když jsme tedy namítli, že se nemáme kam rozejít, protože jsme byli odklíčeni ze všech stran, od roku 1969 de facto až doteraz jediní ľudia, ktorí u nás niečo robili a zasadzovali sa za ľudské práva a za našu skutočnú slobodu, to bola doslova do písmena hrstka intelektuálov, ktorá za to strašne trpela, boli perzekvovaní, boli zatváraní do väzení a niektorí z nich na to doplatili aj svojim vlastným životom. Tieto mená, pevne tomu verím a dúfam v to, po určitom čase, verím, že tento proces, ktorý sa teraz začal, už neskončí, cesta naspäť nie je možná, tieto mená vyjdú na povrch a títo ľudia budú za rok, za 2 alebo za 5 oslavovaní ako národní hrdinovia, ako ľudia, ktorí v roku 1939 a počas vojny takisto bojovali proti fašizmu, čo bol tiež totalitný systém, ukážka totálnej politickej zvôle. Ja som veľmi rád, lebo som tiež študent zatiaľ, možno po dnešku už nebudem. Pevne dúfam, že vy všetci budete bojovať za určité veci. Za prvé, my musíme, takisto ako Pražáci, byť jednotní a na všetkých vysokých školách spraviť presne to, čo už bolo teraz povedané, do tých škôl ísť, ale debatovať o tom, o čom
my chceme mať všetkých predmetoch s tými profesormi. A jedna. A dve. Musíme bojovať, áno, musíme bojovať za akademickú slobodu. A tri. Musíme bojovať za to, aby ruština nebola povinná, ale bola... Aby to bol voliteľný predmet, aby sme mali právo študovať aj iné cudzie jazyky, angličtinu, nemčinu a tak ďalej, a tak ďalej. Ďalšia vec. Je neúnosné, aby naďalej sa robili štátnice z marxizmu povinne, aby sa marxizmus vyučoval povinne. Alebo niekto vynikajúcim študentom a musel ísť zo školy kvôli tomu, že nespravil skúšku z marxizmu. Áno! Nech sa učí každá filozofia. Nech sa učí filozofia, ale všetky filozofie. A nech sa nepodávajú tendenčne. Tak. Prečo má vysvetliť škola? Všade. Ďalšia vec. Nechceme sa nikam zastrašiť. Je možné, že teraz nastanú strašné represálie vlády. Pochybujem, že sa len tak toho vzdajú. Nechceme sa nikam zastrašiť a musíme pokračovať. V jednote je sila. To povedali už dávno múdrejší ľudia ako som ja. Jediné hnutie, ktoré skutočne ich dokáže dostať z tých stoličiek, je robotníctvo. A my musíme teraz apelovať na nich. Všetci. Je možné, že príde k represáliám, že si to odnesú jednotlivci niektorí. Treba si tu slúbiť, koľko nás tu je, 5-6 tisíc, nech nás bude zajtra 20-40 tisíc, že budeme spolu stále a predíde sa týmto represáliám tým, že budeme spolu a že sa o tých ľuďoch bude vedieť. Ešte vám chcem tlmočiť, čo bolo zaujímavé v jednom interviu s vysokoškolákmi pražskými. Sa ich pýtal reportér, že počúvajte, však minulý týždeň vám súdruh minister školstva podal ruku, niečo vám sľúbil. Tak viete, čo mu odpovedali? Že my už nebudeme debatovať len s ministrom školstva, my sme aj občania, nie len študenti. Pred určitým časom sa dokonca aj v niektorých sovietských periodikách objavili také informácie, ako že Stalin, Gottwald a iní, čo vtedy fungovali, že to boli vážni zločinci. My stále, nemyslím nás, ale mass media a tak ďalej, stále ešte Gottwalda oslavujú, ospevujú a určití ľudia sa na Gottwalda odvolávajú. Je hanba, že v Bratislave Gottwaldové námestie s tou krásnou veľkou sochou a že v Československu ešte existujú aj sochy Stalina. Áno! Niektoré vyhlásenia nedávno vzniknuté organizácie z podnetu bratislavských výtvarníkov, ktorú sme zatiaľ nazvali Verejnosť proti násiliu. Áno! Hurá! Prvá časť bola už prečítaná.
dneska vznikol ďalší text, ak dovolíte, pokúsim sa vám ho prečítať. Našim cieľom, pobúrený násilnými zákrokmi proti nedávnej pokojnej študentskej manifestácii v Prahe sa stretli zástupcovia kultúrnej a vedeckej verejnosti a rozhodli sa utvoriť združenie Verejnosť proti násiliu. Zdá sa mi takmer neuveriteľné, že vzhľadom k tomu, čo už všade okolo nás sa deje, má prebiehať proces, v ktorom je odsúdený človek za svoje názory. Myslím o Jankovi Čarnogórskom. Je to nápadne pripomínajú 50. roky, pretože je súdený človek za úmysel položiť kvety na miesta zahynulých ľudí zo 68. roku na námestí Slovenského národného povstania. Je paradoxné, že za tento úmysel bol odsúdený 10 dní predtým, ako ho chcel spáchať. Priatelia vysokoškoláci, prichádzam z Filozofickej fakulty, kde sme to práve rozpustili a prichádzame k vám. O chvíľu prídu pražskí študenti, priami účastníci piatkových represálií, ktorí podajú svedectvo priame, pretože televízia takéto svedectvá nepodáva. Který tam byl s dívkou, vystoupil proti vojákům nebo ozbrojeným policistům a normálně slušně, opravdu podotýkám slušně, bez jakýchkoliv emocí, je prosil. Velitel této jednotky velice ironicky, podotýkám, že já bych tam nešla teda, to, co se utvořilo, já bych tam nešla. Požádal svoji jednotku, aby se rozestoupila a ať pustí pána. Pán teda se strachem v očích vešel do uličky, která se vytvořila a která se okamžitě uzavřela, byly mu podraženy nohy a byl spendrekován tak, že z něho zůstala měňavka. Každý deň o 5. hodine v budove školy, Vysokej školy muzických umení na Jiráskovej ulici o 5. hodine. A dohadujú sa, čo sa bude diať ďalej. O 5. každý deň o 5. Na Filozofickej fakulte sa dneska stretli študenti z takmer všetkých vysokých škôl a dohodli sa na tom, že dnes večer o 7. sa stretnú v športovej hale na Pasienkoch, aby sa zjednotili a povedali si, čo sa vlastne deje a ako budú postupovať ďalej. A študenti týchto vysokých škôl vyhlásili na stredu o 4. hodine manifestáciu študentov bratislavských škôl na podporu víziev pražských študentov a pražských divadelníkov. Ja si myslím, že táto vec sa netýka iba teda vysokoškolákov. Že by sa do toho mali zapojiť aj stredoškoláci. Takže troška to zhodí dohromady. Pretože aj stredoškoláci raz budú vysokoškoláci a to, čo sa urobí teraz pre vás, raz budeme mať my. Takže sa to týka aj nás a nie málo, ale veľmi veľa. Takže ja som tu jediný stredoškolák, ešte som tu zo stredných škôl nikoho nevidel. No tak, Juro, pomôž! Pridajte. Ja ich týmto spôsobom všetkých volám. Všetkých volám, že sme tu. Zajtra o 4:00. Je tu vláda SSFČ, SSFČ, 4, ktorý sa skutoční.
sa môžu rôzne politické ideologické prečiny. O vláde sú jednotlivci. Vláda bude vždy ČSSD. Nakoniec fórum žiadal presný zoznam. Potom bolo treba, aby zbavili ľudí, ktorí boli zodpovední za tento čin, a teda potom vlastne bez toho ľudia by podali na prehlášenie. A to by sa tejto formácii potom máme viac. Aby tie vlády teda týchto sa zbavili najskôr, pretože nám povedali, potom teda podali opačné stanovisko. Žiadame zahájenie účinného dialógu so všetkými zložkami spoločnosti bez výjimek. Po šieste, žiadame legalizáciu výrobných novín a všech nezáležitých. Prvé odozvy študentov vysokých škôl na útržkovité informácie. Vysoká škola muzických umení. V hodine na námestí Slovenského národného povstania manifestáciu všetkých študentov, prípadne aj ostatných vrstiev obyvateľstva na podporu výzvy pražských študentov a pražských divadelníkov na vyšetrenie toho, čo sa stalo v piatok na Václaváku a na výzvu všetkých občanov, aby bola 27.11. od 12. po 14. hodiny zorganizovaný generálny štrajk. Stretnutie so zástupcami, akože aj z tých vzdelávacích prostriedkov. O 5. má byť ako stretnutie na dokladnom námestí študentov z vlastne vysokých škôl a tam nám vlastne prídu povedať. Vysoká škola ekonomická. Pokus o dialóg neúspešný. Predseda vlády Slovenskej socialistickej republiky Štefan Murín. Sme za pokračovanie dialógu. Dali by sme prednosť, aby sme tento dialóg niekde nie na ulici, ale aby sme ho priemili v tejto ale respektíve ešte uvedli. Je to sme si vedomí toho, že za nami nestojí žiadna politická ani spoločenská organizácia. Vieme, že našou jedinou cieľou je široká organizovanosť a podpora. Celoslovenský študentský koordinačný výbor sídli v budove Vysokej školy muzických umení. Zasobenie umetné. Šeludová. Návráti. Diskusia. Dnešné zasadnutie má za úlohu skoordinovať činnosť všetkých vysokoškolákov, všetkých štrajkujúcich vysokoškolákov, aby sme svoje postoje, svoje zásady zjednotili, aby sme išli všetci za jedným cieľom. A našim cieľom je, pridali sme sa k výzve pražských študentov k týždňovému štrajku za splnenie požiadaviek, ktoré odzneli už na predošlých vyhláseniach. Je to požiadavka otvorenia komisie, ktorá vyšetrila piatkový incident v Prahe pri demonštrácii a je to požiadavka vlastne celého zmeny demokratizácie na demokraciu. Rektor školy je na rade študentov. Myslím si, že tá spolupráca medzi vedením školy a študentami, ktorá vznikla v posledných hodinách, nie je náhodná, je výsledkom vzájomnej dôvery,
je výsledkom toho, že sa snažíme spolu so študentami nájsť reálny pohľad na udalosti, že chceme, aby tie udalosti boli hodnotené triezvo, z pozícií socialistických, z pozícií takých, ktoré chcú zlepšiť život našej spoločnosti, ktoré chcú zlepšiť život našich študentov a prácu na vysokej škole. Nezodpovedané otázky sa hromadia. Občania žiadajú dialóg. Zatiaľ odpovedá len nezávislá občianska iniciatíva Verejnosť proti násiliu. Prítomní a dlho podpísaní pracovníci spravodajského filmu žiadajú, aby boli uvoľnené prostriedky a kapacity na okamžité a pravdivé zaznamenávania práve prebiehajúcich udalostí a bolo možné ich následné uvedenie do kin v budúcom týždni. Čo povedal riaditeľovi krátkeho filmu Fodorovi a odpoveď bola taká, že on potom rozhoduje, čo, kde a v akej podobe pôjde. A si myslím, že ak toto sa uskutoční, tak tie naše sedenia nemajú žiadny zmysel, lebo zasa to bude jedna falsifikácia dení. Zasa to budú tie cenzúrne zásahy a taká podoba, aká to vyhovuje tým, ako to vyhovalo 20 rokov. Takže si myslím, že by tu sa mala nájsť delegácia a proste nájsť riešenie na to, aby skutočne títo mladí, ktorí budú podpísaní 20 a ktorí to snívajú, ktorí to chcú sami zostriať, sami pokomentovať, aby to tak mohli urobiť. Čiže vlastne to dávam skôr aké riešenie nájsť, aby to teda mohli oni naozaj urobiť tak, ako oni, ako umelci, ako spravodajcovia telom, dušou cítia a nie, ako si to predstavuje riaditeľ štúdia krátkeho filmu. Pracovníci slovenskej filmovej tvorby sa spolu s vedením a komunistami pripájajú k výzve pražských študentov. Minister kultúry Slovenskej socialistickej republiky Pavol Kojš prikázal zatvoriť slovenské divadlá. Herci a diváci vedú dialóg na ulici. Streda 22. novembra 1989, Bratislava. Niekoľko tisícové zhromaždenie žiada oslobodenie doktora Jána Čarnogórského. My sme za to, aby marxizmus bol odstránený zo škôl. Tento názor tzv. Vedecký sa na silu presadzoval. My sme za to, aby sa na školách zakázala mafia. Zástupcovia vysokoškolákov sa na úrade vlády Slovenskej socialistickej republiky stretli s najvyššími straníckymi a vládnymi predstaviteľmi. Priebeh stretnutia nám nedovolili zaznamenať. Na zhromaždení pracovníkov Slovenského národného divadla odznel návrh spoločného vyhlásenia. Na základe posledných skúseností chceme vyjadriť pochybnosť, či dnešné zloženie najvyšších straníckych a štátnych orgánov umožňuje pozitívne východisko nájsť. Preto sme sa rozhodli vstúpiť do týždenného protestného štrajku a namiesto plánovaných predstavení prečítame toto naše stanovisko a ponúkneme divadelné priestory širokej verejnej diskusii. K tomuto konaniu nás vedie predovšetkým naše hlboké presvedčenie, že môžeme žiť, pracovať a tvoriť jedine v spoločnom štáte Čechov a Slovákov a ostatných národností. Iba vnútorne pevné spoločenstvo našich národov, republika, ktorá stojí na základoch slobody, demokracie a humanity, môže zaujať dôstojné miesto v spoločnom európskom dome. Obraciame sa na všetkých spoluobčanov, aby nás v tomto našom úsilí podporili. Stretnutie na námestí Slovenského národného povstania. Rád by som vás privítal na dnešnej manifestácii. Menom študentského koordinačného výboru, iniciatívy Verejnosť proti násiliu, strany Slovenskej obrody, ochranárov, Zväzu výtvarníkov, spisovateľov a hercov. My, študenti, protestujeme proti brutálnemu zásahu orgánov bezpečnosti a armády, proti pokojnej študentskej manifestácii dňa 17.11.1989 v Prahe, ktorý rozhodne nebol primeraný vzniknutej situácii.
V našom štrajku nejde o nezodpovedný ľahostajný prístup k študijným povinnostiam. Naše študentské problémy nemožno riešiť bez rozuzlenia nahromadených spoločenských a politických problémov. Tieto udalosti sú logickým dôsledkom prehlbujúcej sa spoločenskej a politickej krízy. Chceme hľadať a nájsť východisko v celospoločenskom dialógu, z ktorého nemožno nikoho vopred vylúčiť. Priatelia, Slovenec bratislavských ochranárov. Budaj. Ak sa nezačnú u nás riešiť existujúce problémy, dostaneme sa do skutočnej krízy. Sme za ekonomickú spravodlivosť, aby výsledky práce patrili tým, kto pracujú. Domnievame sa, že vedenie strany, ktoré megalomansky stotožnilo samé seba so socializmom, nemá morálne právo byť ďalej vedením strany. Ako radoví členovia strany odmietame ďalej robiť španielsku stenu vedeniu, ktoré si už roky uzurpuje právo vládnuť bez kontroly v našom mene a zneužíva proti nám tzv. Stranickú disciplínu, ktorou nás zavezuje k mlčaniu. Štvrtok 23. novembra 1989. Košice. Informácie prenikajú aj do ostatných slovenských miest. Banská Bystrica. Dialóg neúspešný. Nitra. Dialóg neúspešný. Bratislava. Námestie Slovenského národného povstania. Stretnutia o 16. hodine sú už pravidelné. Pri tomto ľudovom občianskom hnutí je nutné chrániť vaše rady pred extrémnymi heslami, tendenciami, ktoré by mohli viesť ku konfliktným stresom. Prečo toto začali robiť herci? Herci! To začali robiť pretože tieto tváre 20 rokov zneužívali. Berlínsky múr bol svetovým problémom. Kvôli tomu skoro vznikla svetová vojna. Nie je možné, aby sme tento náš múr, ktorý predstavujú súčasní predstavitelia, nezbúrali. Manipulátoři různého typu se vždycky snažili rozdělit nejen inteligenci a dělníky, nejen různé společenské vrstvy, ale také Čechy a Slováky. Ale myslím si, že po všech zkušenostech, které máme, nikdy nedopustíme, aby nás někdo rozdělil. Děkuju vám. V týchto dňoch, keď ide o všetko, zrodilo sa občianske hnutie, verejnosť proti násiliu. Nezrodilo sa zo dňa na deň. Vzniklo z dlhoročnej občianskej aktivity ochranárov, umelcov, vedcov a hnutí nezávislých skupín, ktorí si dokázali uchovať i v brutálne skonsolidovanej spoločnosti dej názvu lepšie. Keď štátna moc kruto zasiahla proti pokojnej manifestácii študentov a počas 50. výročia zavraždenia študenta Jána Opletala bola prekročená krajná hranica násilia, z očí voči ktorej už nemôže občianska verejnosť nepovstať. Jediným účinným bojom voči násiliu je dnes použitie všetkých foriem nenásilného odporu, ktorých sa utvára nová verejnosť.
Všetci sme sa postavili proti násiliu. Neschopní, stranícky a vládni predstavitelia musia odísť. Chceme žiť dôstojne.